Predstavitelia Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí sa stretli na pracovnom rokovaní s predsedom Matice slovenskej. Išlo predovšetkým o prerokovanie ďalšej spoločnej spolupráce, ktorá má pre našich krajanov veľký význam. Naozaj vnímajú Maticu stále ako inštitúciu, ktorá pre nich má veľký význam. Rozprávali sme sa s pánom predsedom Tkáčom o viacerých formách spolupráce do budúcna. Rád by som touto formou informoval, že sa nám podarilo dohodnúť na spoločnom postupe, ako vytvoríme v budúcnosti Múzeum slovenského vysťahovalectva, teda pomníka slovenského vysťahovalectva. Takisto sme sa rozprávali o spolupráci pri zachovávaní kultúrneho dedičstva, rovnako o spolupráci pri otázkach štátnej podpory, ktorú úrad dáva do zahraničia, neraz aj jednotlivým maticiam slovenským, ktoré sú vytvorené v zahraničí. V roku 2013 čaká Slovensko hneď niekoľko veľkých výročí súvisiacich so vznikom Slovenskej republiky i s príchodom vierozvescov Cyrila a Metoda. Pri tejto príležitosti by radi spojili tieto dve organizácie svoje sily a spoločne pracovali na prípravách osláv. V tomto smere sa chceme obrátiť aj spoločne na vládu, aby bolo vytvorený určitý koordinačný orgán, ktorý by sa venoval oslavám výročia tohto príchodu, ale aj vzniku Slovenskej republiky, a aby do činnosti tohto orgánu boli zapojené všetky inštitúcie, ktoré pripravujú rôzne oslavy a podujatia v roku 2013, aby oslavy v roku 2013 prebehli v čo takom najhonosnejšom duchu. Na rokovaní sa zvažovali i možnosti spolupráce v edično-vydavateľskej oblasti pri časopise Slovensko, ktorý je určený predovšetkým krajanom.